Milí bratia a sestry, všetci sa zhodneme na tom, že vernosť je dobrou vlastnosťou. Podľa slovníka slovenského jazyka je vernosť vlastnosťou niečoho verného, alebo inak povedané je presným dodržiavaním niečoho, alebo presným pridržiavaním sa niečoho, je pravdivým zobrazením niečoho, alebo vernosť sa vysvetľuje aj ako presnosť. Za vernú sa väčšinou považuje osoba, ktorá nepreruší, neporuší nejaké zákazy a dodržiava určité príkazy. V bežnom jazyku hovoríme najmä o vernosti určitým zásadám, alebo sa bežne hovorí o manželskej vernosti, alebo napríklad chlapí sa radi hrdia tým, že sú, povedzme, vernými fanúšikmi jedného klubu. Trošku iný pohľad na vernosť nám ale ponúka dnešné evanjelium. Počuli sme v ňom o pánovi a o jeho troch sluhoch, ktorým pán zveril talenty. Talent bol jednotkou váhy a jeden talent zodpovedá približne našim 60 kilogramom. To znamená, že každý sluha dostal celkom slušný balík peňazí. Prví dvaja sa nebáli a rozhodli sa s týmito peniazmi obchodovať. Tretí sluha ale konal opačne, bál sa a preto sa rozhodol, že talent, čiže peniaze svojho pána, zakope. Mohlo by sa zdať, že verným bol vlastne tento tretí sluha, ktorý zachoval to, čo mu bolo zverené. Veď tento sluha o nič neprišiel. Mohli by sme povedať, že sa správal opatrne a dokonca aj zodpovedne. Neriskoval. Čo mu jeho pán dal, tomu sluha vrátil. Ale vidíme, že pán sa na to celé pozeral trochu inak. Sluha hovorí, že pán je tvrdý človek, ktorý žne, kde nesial a zbiera, kde nerozsýpal. Verným teda nebol sluha, ktorý nič nepokazil. Naopak, vernými sa stali tí, ktorí sa nebáli urobiť niečo navyše. Verím, že takúto vernosť očakáva Boha aj od nás, bratia a sestry. Že nestačí v živote nič nepokaziť a nestačí neprísť o talenty. Je potrebné ich rozvíjať a obchodovať s nimi. To je vernosť. Môžeme povedať, že verný je ten, kto sa nebojí riskovať. Kto sa nebojí urobiť niečo naviac. Byť verným Bohu, byť verným evanjeliu a láske znamená, že sa snažím v týchto veciach rásť a že sa snažím rozvíjať talenty, ktoré mi Pán Boh dal a nie ich iba udržiavať pri živote. Určite každý z nás je obdarený talentmi. Väčšinou o talentoch hovoríme v súvislosti s nejakými zručnosťami, ktoré máme. Niekto má, povedzme, talent na umenie, niekto iný má talent na ručné práce, niekto iný má talent na šport a podobne. Tieto talenty máme rozvíjať. Neraz sa najmä v športe hovorí o mladých supertalentoch. Často sa ale stáva, že tie mladé supertalenty sa nestanú aj superhráčmi. Býva to naopak, že ten supertalent väčšinou svoj talent zakope, nerozvinie ho. Okrem takýchto, povedzme, prirozených talentov, každý z nás má aj duchovné talenty. Každý z nás má talent na to, aby sa stal svätým. Už len tým, že žijeme, každému z nás Pán Boh dal rozum a slobodnú vôľu. Môžeme teda myslieť a môžeme sa slobodne rozhodovať. Žiaľ, už tu treba povedať, že aj tieto dary nie vždy využívame a že aj tieto talenty neraz zakopávame. Že možno niekedy nerozmýšľame, konáme hlúpo, alebo sa rozhodujeme nesprávne. Nechávame sa oklamať. Ďalšie talenty, ktoré dostal každý z nás, pochádzajú z toho, že sme kresťania a Pán Boh nám ich nadelil pri krste. Stali sme sa Božími deťmi. Kristová krv nás obmýva z hriechov. Pán Boh nás začlenil do svojej cirkvi, posiela nám Ducha Svätého, dáva nám možnosť prijímať svoje telo a krv vo sviatosti oltárnej a každý deň sa nám prihovára v slovách Svätého písma alebo aj v učení cirkvi. Keď sa nad tým zamyslíme, tak vidíme, že každý z nás dostal nielen 5 talentov ako ten prvý sluha, ale určite aj mnohonásobne viac. Každý z nás má teda predpoklad k tomu, aby sme sa stali svätými. Môžeme povedať, že každý z nás je v Božích očiach
naozaj veľkým supertalentom k svetosti. Lenže nestačí mať tieto talenty. Je potrebné ich rozvíjať. Môžeme povedať, že nestačí mať rozum, ale je potrebné rozmýšľať, myslieť. Nestačí mať vôľu, je potrebné sa múdro rozhodovať. Nestačí byť kresťanom, ale je potrebné žiť ako kresťan. Takisto nestačí sa modliť, nestačí sa spovedať, nestačí chodiť do kostola. Je potrebné aj uskutočňovať tieto veci vo svojom živote. Čiže je potrebné odpúšťať a prejavovať lásku svojim blížnym. Pretože vernými sme vtedy, ak to, čo máme, rozvíjame. Môžeme teda povedať, že napríklad aj, povedzme, verným kňazom nie je iba ten, kto neopustí kňazstvo alebo nevyvedie nejakú inú hlúposť. Verným kňazom je ten, kto privádza ľudí k Bohu a zapaľuje v nich plameň živej viery. Takisto, povedzme, vernými manželmi nie sú iba tí, ktorí sa nepodvedú, ale tí, ktorí sa úprimne milujú, ktorí majú otvorené srdcia jeden pre druhého, ktorí s láskou prijímajú a vychovávajú deti. Alebo aj vernými občanmi, povedzme, nie sú tí, ktorí nič nekradnú a, neviem, poctivo platia dane, ale vernými občanmi z toho Božieho pohľadu sú tí, ktorí sa snažia hodnoty Evanjelia vnášať do spoločnosti, v ktorej žijú. Verím, že k takejto vernosti každého z nás, bratia a sestry, Pán Boh dnes pozýva. Ako bolo spomenuté na úvod, dnešná nedeľa je aj Svetovým dňom chudobných. Tento rok sú jeho mottom slová z knihy Sirachovcovej: Podaj svoju ruku chudobnému. Svätý Otec nás v posolstve na dnešnú nedeľu pozýva k tomu, aby sme sa nebáli podávať pomocnú ruku blížnym, najmä tým, ktorí to najviac potrebujú. Neraz sa stáva, že máme zatvorené oči a zatvrdnuté srdcia, že si nevšímame ľudí okolo nás a že sme neraz takí možno cynickí a ľahostajní, že je nám jedno, čo sa deje okolo nás. Svätý Otec nás vystrieha pred takýmto postojom a pozýva nás k tomu, aby naše srdcia, ale aj naše ruky boli vždy otvorené a ochotné pomáhať. Modlíme sa teda dnes o to, aby sme mali vždy otvorené srdce. Modlíme sa o to, aby sme dokázali múdro a odvážne využívať talenty, ktoré nám Pán Boh dáva. A modlíme sa aj o to, aby sme mali ruky vždy ochotné pomáhať. Nech sa aj na nás vyplnia tie slová, ktoré Pán Ježiš povedal prvým dvom sluhom. Dobrý a verný sluha. Bol si verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým, vojdi do radosti svojho pána.